Už niekoľko týždňov gang zlodejov terorizuje Bratislavu. Zatiaľ si s nimi polícia nevie dať rady. Za to my sme prichytili priamo príčine ďalšie dve ženy. V sobotu sme ich priviedli až k policajnej hliadke. Zadržali ich, obvinili a neskôr pustili na slobodu. V pondelok sme pri krádeži nakrútili ďalšie. Naša reportérka Kristýna Kovešová ich naháňala cez celé mesto. Profesionálne zlodejky sme pred našou kamerou pristihli už viackrát. Takto krádli v sobotu. Zavoláme políciu, čo sa deje? A prečo nejdete na to? Hej, kam utekáš? Sme vás videli krádnuť. Stojte! Jedna, druhá. Zlodejky. Oni vás aj okradli vás? Nie! V nedeľu okrádali opäť. Majiteľ obchodu so suvenírmi nám ukazuje kamerové záznamy. Prišla turistka, to je tá v tom klobúku, ktorá má ruksak, hej? Toto je zlodejka v tom čiernom, hej? To je zlodejka. Naťahuje ruku a chcela okradnúť jej asi niečo, ukradnúť z ruksaku, hej? To je komplická. Toto je komplická, ktorá naďalej ostane v obchode a tvári sa, že sa nič nedieje. Po pár hodinách sa kradnúť vrátili. Príde, zoberie do ruky, tvári sa, že nič a odchádza s ukradnutým tovarom. A druhá ide za ňou. A čo to nedáte na políciu? Viete čo? Lebo dajme tomu, to stojí 40 € a policajti povedia, že to nie je trestný čin. Lebo to musí byť 400 €. V stredoveku odtínali zlodejom ruky, aby nekradli. Istý účinok to malo. Dnes je na zlodejov zákon krátky, najmä vtedy, keď sa s tým nič nerobí. Okradli tu takú Austrálčanku. Ona išla na políciu, keď zistila, že jej ukradli peniaze. Som našiel záznam. 2 týždne som policajtom vyvolával, aby si pre to CDčko prišli. 2 týždne. Išli sme ich hľadať. Po pár minútach sme ich videli v ďalšom obchode. Tvárili sa ako bežné turistky. Netrvalo dlho a našli si ďalšiu obeť. Pozrite sa, ako to robia. Počas toho, ako sme ich naháňali, odhodili ukradnutú peňaženku. Padajú telci. Dobrý. Odkiaľ ste? Čo tu robíte? No odkiaľ si, povedz. Z Rumunska? Z Srbska? No nič netakneš, čo utekáš? Odkiaľ ste? Viem, kaj sa. No ideme na políciu, poďme, odkiaľ ste? U vreckára je tá smola, že pokiaľ ho nechytíme z rukou vo vrecku, tak úplne všetko zaprie. Kde je tvoj šéf? Ty šéf? Povedz šéfovi, že sa s ním chcem rozprávať. Počuješ? Kto je tvoj šéf? Nemám šéf. Kde je tvoj šéf? Čo sem chodíte kradnúť? To je kradnúť. Pozor, tieto dámy pracujú ako organizovaná skupina, čiže klasický zlodejský vreckársky gang, ktorý má medzinárodnú pôsobnosť. Poď mi povedať, pre koho robíš. Počuješ? Počas našej naháňačky zlodejka v týchto miestach na schodoch odhodila modrú peňaženku. Keď sme sa sem vrátili, už to nie je. Poznáte tie dve ženy, ktoré sme naháňali? Sú to presne tie dve, ktoré kradli u nás včera večer. Hneď na to sme stretli mužov zákona. Povedali sme im, kde majú zlodejky a aj dôkazy. Milí policajti, teraz sme chytili dve zlodejky. Máte ich na kamerovom zázname a teraz sme ich ešte aj naháňali. Jedna utekala k hradu, druhá utekala hore. Toto je tá, presne. Bulharsko, no? Podľa našich informácií do dnešného dňa neboli ženy zadržané a ani obvinené. A to aj napriek tomu, že sme ich identifikovali hliadke už v pondelok. Dnes ma polícia požiadala o výpoveď. Svedčila som, že som ďalšie zlodejky videla a pristihla kradnúť. Teraz išli ďalšie? Išli presne. Po tom, čo sa ďalšie zlodejky pozdravili s miestnym žobrákom, sme zistili, že okrem nás ich sledujú aj policajti v civile. Prešli sa po meste a vošli do obchodnej pasáže. Potom nastúpili do električky a za nimi aj tajný policajt. Nakoľko vami uvedenou trestnou vecou sa v súčasnosti aj naďalej zaoberáme, z dôvodu, aby nedošlo k jej zmareniu, poskytneme akékoľvek bližšie informácie, keď to procesná situácia umožní.
Je veľmi dôležité, aby začali vo veci konať tzv. Operatívci. Keď si rozpracujú takúto činnosť, možno, že sa odhalí aj celá tá organizovaná skupina, celé to zoskupenie aj na čele s tými, ktorí v podstate to celé majú pod palcom. Odborníčka na trestné právo hovorí o nutnosti väzby a možnosti vyhostenia z krajiny. Keď niekto hrubým spôsobom ohrozuje verejný poriadok, tak môže byť administratívne vyhostený. Nebude môcť sa vrátiť a tým pádom páchať túto trestnú činnosť. Gang zlodejov dodnes veselo kradne a ľuďom neostáva nič iné, ako si dávať pozor. Mali sme tú večeru a hneď nám kamarátka napísala, že neberte si tam občianske preukazy a pasy, ale fotokopie. Lebo sa kradne v Bratislave. Keď som tu žila, to neexistovalo. Veľmi smutné.